Akože, že toto trestné konanie a trestné stíhanie aj obvinenie vlastne je, sa týka skutkov, ktoré sú kvalifikované ako krivé obvinenie, krivá výpoveď vo vzťahu teda k výpovediam ohľadom trestne stíhaných osôb VP a ZK v inej trestnej veci, ktorá dodnes nie je pravoplatne meritorne skončená. Je na najvyššie zarážajúce, že vlastne tu niekto rieši krivú výpoveď a krivé obvinenie pred tým, ako nezávislý a nestranný súd ešte nerozhodol o tom, že či vlastne teda to je pravda alebo nie je pravda. Takže neviem momentálne veľmi, čo si mám o tom myslieť a aký to má účel, ale keď sledujem určité obsadenie, tak si myslím, že ten rukopis je tam totožný, ako bol v prípade tej veci, čo začalo to ako zadržanie tých troch svedkov Zemana, Demetera a Petrova, a potom to pokračovalo o niekoľko týždňov zadržaním a obvinením vyšetrovateľov NAKA a vtedajšieho riaditeľa inšpekčnej služby. Takže rukopis je zatiaľ ten istý, aj obsadenie personálne je do veľkej miery to isté, akurát sa zmenila vyšetrovacia súčasť polície, pretože to stíhanie začalo v týme Oblúk, ktorý bol zrušený, rozpustený, tak sa to muselo postúpiť na niektoré okresné riaditeľstvo, nakoľko keďže tu sú stíhaní civili, tak tam nie je príslušná inšpekcia. Čo sa deje momentálne vo vnútri? Váš klient vypovedal? Prebiehajú procesné úkony, nebudem špecifikovať, že aké, lebo čakáme na výsluch v podstate. Ako sa stáva k tomuto váš klient? K tomuto zadržaniu tak akože? No, samozrejme, že to neočakával. Kto by očakával, že keď hovoríte pravdu, takže vás za to prídu zadržať. Ale je to úplne v poriadku. Keď niekto hovorí pravdu, tak nemá dôvod byť v žiadnom strese. Takže... Bol už podaný návrh na prípadne na väzbu? Nie, nebol. Na to ešte plynie lehota. Takže to sa ukáže po týchto výsluchoch. Smeruje to k tomu, že bude podaný návrh? To si nedovolím predpovedať, ale poviem to tak, že vzhľadom na určité personálne obsadenie, ktoré tu vnímam, a ten rukopis, tak očakávam len to najhoršie v týchto prvých fázach. Takže nebude ma to vôbec prekvapovať, ak by to tak skončilo.